No. To sú veľmi príjemné, niekto to je tak nepríjemný celkom omyl, ktorý akože musel ich tam najskôr zaskočiť a možno potom aj pobaviť. Ale na divadelných festivaloch alebo takto, tak sa niekedy takéto veci robia veľmi zámerne a zákerne. Po inflácie? Nie, teraz myslíme tú zámenu slovíčky. Ja, pardon. Tak to mi ešte Peter Šimon rozprával, za storkou boli takto ako študenti a že niečo by mali povedať a boli v Taliansku, tak jedna baba sa teda podujala z tých herečiek, hovorí, že tak dobre, ja tam poviem, ale iba jednu vetu toto. Jednu vetu mi dajte a ja ju akože poviem. Tak ju naučili tú vetu. A keď ich vítali na pódiu a odovzdávali im cenu festivalovú, neviem čo, tak ona sa postavila a naplné hrdlo zakričala, že rada sexujem od rána do večera celý deň. Ďakujem.